Takže Čusákonu Saga, dneska vás vítame u úplne nového videjka. Dneska budeme hrať len trio showdown, však klasika garmoška. Samozrejme, že nie je to len jeden človek, sú tu konkrétne traja, čo samozrejme, že ja, čo štyria. Máme tu oného, jak sa volá, Majo. Čaute. A potom ešte Fiska. Ahoj. Takže aby som to asi ničím nerotil, ideme na to. Ja som zobral Poka, najlepší brawler na svete, mali by ho National Blast, moc dobrý, popravde poviem. A pretože som posledných 15 showdownov za ňo prehral, čo je fakt silný on, brutálne silný. Myslíš? Vieš čo, ja som dostal na tohoto. Zmenili tú mapu, však to bolo také odporné, to sushi to bolo tak odporné, to vyzeralo tak, ja som sa chcel vyvracať, ale nevadí. Kámo, vieš čo, to máš? Ja som kročiteľ paušálov. Hej, nepadlo Inferno, kámo. Nepadlo Inferno na Finksa, na tohoto typka. Už záže aj mne raz padlo Inferno, nepamätám si kedy, tam je Dido. No poďme Dido, ty kokos Amber. Kámo, ja s ním hrám, na koho mi padlo Inferno, kámo. Aha, no, to je... Imporno. Vieš, nepadlo záchod. Imporno. Imporno. To je Sally! Ja ešte žltý dolár dostanem, bro. Mne sa za toho Poka celkom dobre hrá, musím povedať. Úprimne au. On je celkom dobrý ten Poko, akože... No, RIP FIFO. Áno, presne. Tam je oný. Kap! Kámo, ty kokos. Jo. Klasika. Ne, au. Ja, Majky, to je prelec. Musíš končiť peniaze, klasika. Dočkajte, sorry, dáme exit, lebo mám 20 týr na broským. A ja mám start bloky. Ježiši. To XP doublerov, som veľmi za to rád, že som dostal 100 XP doublerov. Veľmi som rád za to. Bababek. Kámo, ja si dám asi... Daj rady. Číslo 2 skočila vírou, pretože za to, že prvá raz skončila vírou, musí dať like a odber zvonček, pretože sa blížime k 40 odobrateľom, čo je veľmi veľa. Napíšte do komentáru, že napríklad, že mám rád avokádo. To máš? Vieš, čo sa mi zdá? Že my už máme tých 40. Tak ti poviem. To budem veľmi rád. Ja už čakám na stred, ja som pomalý, kokos. Čo musím zehnať. Ale FIFO, ty si jaký rýchly, ty sa máš, nie FIFO? Ja som nejrýchly dosť. Leon, choď tu. Ži, poď. Ja nežijem. Tak ale ja hovorím Tomášovi. No poď sem, chlapi. Garmoška, ne? Zdrhaj, ty vole, alebo niekoho Ty vole, zdrháč, sa snaží, kokos, po mne ide polovica sveta. Som veľmi známa osoba. Dobre, ja už som tu. A mám ulti. Z YouTube videí, kokos, som veľmi známa osoba. A čo som zase umrel? LIP. Au, kokos, som jak prežu. Kámo, zachránil som ťa, bro. Hlavne žiť. Máme Hugo. Hugo Loris. Máme Hugo. Haha, Hugo boskapal. Au, Jaj, má po mne. nerobte. Poď sem, chlapček, poď sem, Titko. Poď sem, chlapček. Vieš, že si skončil. Nevieš, koľko to je tá jeho, tu po mne svoju hlavu vlastnú, on je kanibal asi. To je indián, koľko zhodil po mne vlastnú hlavu. Dobre. Jak to myslí po na jednotku. Ďakujem. Je zač. Ten zasaný oný. Máš presne 10 000 HPčiek. Opa. Vidíš, že Poka je najsilnejší brawler na svete. Daj play again. No nečakám, že až tak silný. To žlté. Play aj gay. Ja vám hovorím, že Poko je najlepší brawler sveta. Aha, hneď prvé musíme dokončiť hat-trick. Bebebek. Bebebek.
Jo, mama, veju. Ahoj, mamo, Ja ahoj, hneď mamo. vidím ten prvý, on má začiatku taký malý demičík, 40 plus. Ale potom je nezastaviteľná bestia a extrémne silná. To by som proti nemu rád. Ale nie proti mne, ale proti mne som najlepší raz poka. Doslova. Gabi, môj najlepšieho kamaráta na tak si skapal. Gas, okamžite ty si dochol. Ty si skončil svoj život. Teraz Mojo. ho končím. Ja Kokos. sa radšej budem chovať. Tá ona stará, ona chren. Starý chren. Poď sem. Trstá velice. Má asi moc obezdý je ten stroj. Vyzerá jak oný. Ja som sa vysral, ne. Počkaj, počkaj. Dolina hnusná. Ale to je jaký robot odkratý. Zabil ma Boha nejaký jeho. strojček. Taký mini strojček ma zabil. Tam máte po mne tie ohniská svoje. Poďte ty oni. On smrdí. Au! A ja si vidíte, prosím vás. Ja. Dobre. Viem. Pozor, tá ona. Čo sa na ona? Ja bude mlátiť, bude trpeť bolestiami. No tak ja by som... Čo som hodil ultimátku, ona má heci. Zabiješ ju a ona má 20 poverov. No tak to je v záchode. Poď sem ty. Ty kokso. A vypadneme a skončíme. Nevadí. Vyhraj 3 deky. Poslednú som úplne nevyhral, ale... Ty si... Replay, Ach. Pagl. Fifo, ty máš takú inteligenciu. Prečo si nedal play a game? Pína darila, za ten pin vyzerá, To ti keby nepadne. plú svoje orgány, ty kokso. Brutálna táto hra. No, on normálne grca svoje orgány, táto hra je moc brutálna. Ja si dám iného, alebo nechám si Poka, pretože Poko je najlepší brawler sveta. Nemyslím, že by som si na neho kúpil nejaký skin, ale nemám linky a kde mi utrácať určite nebudem. Pretože to, keď mi utrátim, tak môžu odpovedať. Kámo, mám nový skin a... Aký? Tak poď za ňo hrať. Ten vyzerá jak sa volá. To je ten hyperčasný. On vyzerá jak... Nie. To je Nananiho. Hej, ale on vyzerá jak také Číne, taký ľudia. Tu majú záraňajky v Monaku. V Indonézii, kokos tam majú. Nič sa nedivím, že sú takí tuční. Smradlavý. Jakže ja som druhý meno, ja ti dám. Dám ďalší Poko, má ti dať. Ty skončil, tvoj život je u konca. Aj tej deti je aj to je ono, ja sa volám Nica. Poď sem, dievčatko, poď sem, budeš trpeť. Jok, utekaj. Dobre. Pokiaľ musím zdrať. Tá svinia po mne strýla a netrafila sa, lebo ju prejde. No traf sa, chlapček. Bumáky. No ja som v hajzli. A ty Zdrži. nepomáhal, tam uteká na hatý. No, 1 sekunda, Fifo. nevyhrá, to je smutné veľmi. Vidíme, že Poko sa nám voľako nedarí za Poko, tak ideme za iného brawlera, lebo je schopný asi Poko. A niečo mi hovorí, že by som ho asi hrať nemal. Tak poslúchnem bohov a idem za... Som sa pomýlil, misklik. Idem za... Jasky. Ty si schojnou! Dávaj sem, velice rád si to zoberiem. Ja mám kojny velice rád. Daj si niekoho jedného Doteraz som mal jednu spajka. kojnu. Teraz mám 1001 kojnu. Nám fajn. V Grécku majú kokos čo za jedlo. Ideme na to. Hra číslo 4 sa mi zdá, než čo úplne istý. No. Takže ja mám samozrejme deky ešte lepšie než Poka, samozrejme, idem to pre Česku. Jeden power sa velice hodí. Zmátím to.
Čo tu beháš? Vieš, že ty tu len beháš, nič iné nerobíš. Že tu nikoho nevidím. Ani žiadny... Však aspoň nič tie boxy, alebo čo. Ty Mária. To je už smrad, čo ma zabije. Som ťa zachránil, bro. Kokot, ja musím žiť. Ja som veľmi dôležitá osoba, ja musím žiť ešte. Aj tu je jeden zasran. No, Aj to vidím, vedeme, že tam. Karlis, gej. Dokol som. El Clásico sa mu tam spal. Ty kokos, ten El Clásico. Poď sem, Karlik, is my pipink. Chlapček, skúšaj si, počul si chlapček, to je konta. Ty kokos! Do konca. A za chvíľu bude. Je tam 5. Musíme navrdiť viacej. Spal mu len ten umník, Jožofer Mikula. Ježo Mikula. Mikula, poď sem. Skončil si. Ako polievka. Ten hraví prázdnu bránu, no klasika. Poď sem, Šťu, skončil si svoj život. Idem ti prevrtať dieru do hlavy s mojím oným. A nalejem ti tam alkohol. A budeš ako zombie. Šťúca beštia. Znova plné miesto. Jedna trofejka mi chýba k novému tieru. Tož by som bol veľmi rád. Ľudia, dajte like, keď si myslíte, že tú jednu trofejku ešte dneska získam. A napíšte, a keď si nemyslíte, že tú trofejku ešte získam, tak napíšte komentár, že prečo si to myslíte. A nepíšte tam, že som najlepší hráč na svete. Máme kaktus. Samozrejme, ten nie je zničiť, to je veľmi smutné. A jen tam vidím šelinku, nie svoju prvú obeť, ktorá bude trpeť. A zdechne. Ja sa schovám za kaktus. Bro, šelina, ja som zabil troch. Poď sa chlapček, Jean. Daj mi svoju lapičku, chlapček. Lapičku. Zabili ma. Áno, zdochla ona. A jen tam je kokos, nie. Ja chcem ešte žiť, nechajte ma žiť. Chovám tu za oný. Nikto ma neuvidí. Ja ťa fúre zachránim, ty sa máš. Nie, ona hej, ten búl, kokos. Ja som ho priťahoval a odišiel preč, hacker. Tam je Dynamixon tutoriál, čo je hento, ona používa aké hacky. A bola tu je nejaká bomba. Aha, veď má veľa jaká jedla. Ja som mu dal. Hej, sa keď mám 14 poverov, 15 momentálne. Máme vodičku, kočí na nej, utopím sa. Niekde v krvi. Poďte v kartu. Jež, ja som mi trátil, imbecilný. Budeme žiť ešte. Áno, budeme ešte žiť. Už ja mám 21 tých oných chlopotín. Ja som nezničiteľný. 15 000 života, to som toľko ani veľa nemal ešte v mojom živote. Môj život je fakt krásny, musím si povedať. Končil si, Bull. Končil si, pretože ho máš moc malý. Poďme, poko. Vieš, že si skončil, vieš, že tvoj život je úplne... Tak si ujde do oného. S tým bol veľmi inteligentný, tak povedať, že mám takú inteligenciu, že nechápem. Haló? Som veľmi rád za to. Jackie, druhý najlepší brawler sveta. Najlepší deň sveta. Vilku, a foka musím? Čaute. Kde som tu? Jackie, extrém toxický brawler. Keby proti mne takto nadáva niekto, tak normálne človek už by si nikdy nezašúkal. Odsem Francisco. Tam je ďalší Francisco. Ja radšej utekám, pretože Frančat sú len zlatý. Tam je oný Frank. Čo to je Frank? Boha, jeho mňa dal Frank. Áno, to je Frank. Ja budem utekať na teba. Som NIP. Iná ma zmátni. Ak ma zmátni, bude tam 5. Tu je ten hacker. Aj to je ten Kubo. Jak? No aj ten typek normálne. Dá, lebo na ťa zmátni. Ne, tá svinia. Tak to zmátni, tak ona je imbecil. Jak sa volá? Ale ty vole, tam použila ultimátku. Ja sa Nie vlastne som zabije, zdochl. Boha jeho. Proste, umrel som, vracam sa a poviem tam, že nejaká ona ma zabije.
tam je Eva, Eva, ona Minarovičová. Váženkovia? Môžem ťa zabiť ty oný. Cigáň. Koľko dobre, au, ešte tam mňa. Opa. Ups, Poha jeho. ale! Frank Frank ma zabil. Tu zajmu, dobre. Dobre, toto. Eva skapala, už za to je život. Eva Škodová určite to nebola. Poďte, chlapci, kaparite. No vidíte, že to išlo aj po dobrom. Opa. Dobre. Ty vole, nejde mi to ovládať, aj keď sme už skončili. Daj ešte play game. Play. Kedy dáme exit? No skill, Edgar, no Hej. skill. Až potom pohľadáme. Kámo, ja by som dal, že po tejto hre exit. Áno, potom si zmením asi. Hráš čo? Ticho do oka, nechtom, ja som imbecil. Dolera. Hej, Oko, ja som... hej, sme... Po tejto hre dáme exit. Dobre. Teda. Do oka prstom a... Neuvidím asi horší v tej hre, dúfam, že nie. Kámo, Oko. ja som strašne rád, že mi padlo Inferno na Finksa, kámo. Ja neviem, vypadlo všetko. Ľudia, vy neviete, aká je toto Ja mám radosť. všetky peniaze sveta. Mám všetky peniaze Inferno sveta. na tohoto týpka. Ty viete, aké OP? Kto si? Finks. Vieš čo, ja mám všetky peniaze sveta. Majko, ja som Lumi. Ja už mám... Kapal si aj ty. Ty máš Dobre, Lumi? teba nemám žiť. Ho. Nič zle. Poďte, medgáčičko hnusné. Skapnutý. Počula si? Medgáčička Ale hnusná. nezabíjaj ma ty oný Karl. Či jak sa voláš? Kar. Karl. Dávaj štepligej. Kar. Štepligej, to sa vidíte. Ale nezabíjajte ma, vole. Budeš ťa sem byť. Áno, Leončičko, hnusné chlopatičko. Poď sa bavte. Oči. Teraz skočí. Áno, daj si dislike. Daj si dislike. Zapraj seba. Zapraj seba. Hodinu hnusnú. To je kámo, čo mu robiť, ja budem postihnutá. Poďte, chlapče, poďte, ty budeš tapeť, Ale koľko dáte? Je tu nejaký bot. Však sa skovaj do kríku, Tildy. Trhni! Čo robíš? Nechoď k nemu. Ale musíš sa oneskovať, tak zábij sa hýtuj po ňom. Velice inteligentná osoba. Vadí, že je tu typ. A čo utekám? Čo po mňa? Do zeme, ktoré rastú, fuj, to je také divné. Tam Angela, Ale ty má nezabíjaj Eva. ma, ty si ma videl, Minári čo chuda. mi zasrán. Rozumiem. Zdrhám. Môj kamarát. Ko mňa zabil to péro. Budeš sa vleť. Také péro. A nie, tam je Karol, to Gabriel. Je tu oný Leo. No, môže to vletieť, Môj nemôžem zase. spolužák, čo bol v Tak to je škôlke. Nehoď ma. Čo si o sebe myslíš, že čo mám je? Eva, hnusná chlopatá. Ale pozri, Áno, nechápu, a imbecil. pozri, ak málo to. Zabij ho. Čo robím to? Nie. Áno! Yes! Kámo, ja som si myslel, že už nikto nežije, kámo. Ja som si myslel, že som si šprtol, super. Ja som si Dáme šprtol. exit. Extra. 50 coinov. Lérikom. 50. Poď Inferno. Nikdy majú 4 Inferno! Kokši, Vivo to je! je skúšate, ne, ja budem mať 7000 trofí. Kámo! To je môj svet. Čaro? Na tohto. Kámo, FIFO mi padol Inferno, kámo. Majko, daj mi ho. FIFO mi padlo Inferno, Darika. Ja idem za Jesi, ja idem za Jesi. Kámo, na ňo padlo Inferno, Filipovi padlo. Ja budem mať za chvíľku... Ja za chvíľku budem mať konečne 9000. No FIFO rýchlo už klikni na to. Ready. Čo? Už som dával miliónkrát. Ja musím vám povedať dobrú správu, na telefóne som iba hodinu, nie včera, 5 hodín. Lice som sem. Ale kvôli si vidieť, tam je
Cítiš sa extrémisticky slabá, neviem prečo som si ju... viem prečo som si ju bral na quest. Fiu, ty prdíš? Prečo? Však vyzeráš takto, zeber to, ty ľudí. Búkal som To sa ona to nesi zničil na imbecila. Búkal. To sa odráža, nie? Neodráža. Jakú dostala potom... Majko, pozri na môj hit. Na strede nie zmáti tam. Však vieš, keď si dostal Inferno. Nie, na začiatku, kámo, či sa Ty máš. vole, ale jak moc to dáva. Však jasne, keď si bol so mňou. To strašne rýchlo išlo. Som skôr trafem. Emil, debil. Mňa zabil, alebo čo? Ale ty vole, nezabíjajte ma. Jaký oni čírny Edgarovia, či čo to je. Čírny cigáni. Presne. Ale tam boli nejakí oni čierni typci. Plus 300. Prepáčte, upsík. Čo si prdol? Nie. Takže ľudia, Tomáško oslavuje 7000 trofejí. Budeme za chvíľu 4000. A Filipko za chvíľku bude oslavovať 4000. A ja za chvíľku 7000 trofí. Ja to, že v živote nemyslel, že koľko veľa trofí oddám, ale dneska som to potvrdil, že som to dal. Aj keď som na mojom minulom účte mal asi tak 50 000, ale no, nikoho nezaujíma. Nevadí. Si potiaľ tú trenky, lebo Všetci napíšte niečo pre Tomáša, ako keď mal narodeniny, bro. Že mu gratulujete, že má 7000 trofejí, niečo také. Napíšte to do komentárov, dáte like a odber. A no, neviem, sa mi postavilo aj z toho, že sa postavil normálne z toho, že som dostal 7000 trofejov. Nevadí, teda, to je dobrá známka z toho, že to je dobrá známka, že má toľko veľa trofejí. To mi z toho až postavil. Ale ty vole, nezabíjaj. Ja budem mať za chvíľku 9000, bro. Ten Karl ma zabil. Sme 7000. Poď sem ty chlapatý biehnutý. Poď zmátil. To Jackie má heky normálne, trafila kaktúzom. Kámo, čeky, heky, to sa rýmovalo. Svinia. Ale to je nejaký oný zelený. Gej. S oným, so žltým, Som neviem, že čo to je. Ja som To je Hacker. asi Max, neviem, čo to je. Zelený, žltý, hnedý, neviem aký. Čo ti je na stará? Telový. Ja som ti predočil. A znova. A to bolo ešte väčšie. To má hekita, kde si pozor. Cigáni. 15 oných, ale ona má hekita. Cigáni. Ako tam však ona má Jacker. Čo? Hit ma zabil. Ten Dobre, ja by oný. som toto už momentálne Neviem, ukončil, jak sa pretože volá, proti sa mi už som hackerom na zabudol. nedá. No, Fuj. tak teda, ľudia asi. Ja už by som ukončil tento náš život. Na budúce začne nový život. A tak ľudia, toto video už asi ukončíme, tak sa máte dobre. Tak čaute. Čau. Čusko. Čus bus, autobus. Čau. Sa